My sme sa tu stretli kvôli téme, ktorá je ale vážna. Hej. Vieme, že holokaust je svinstvo a že to bola najväčšia tragédia v moderných dejinách. Dobre vieme, že netrpeli len Židia, že do koncentrákov išli takmer všetci, kto nevyhovali nacistickému režimu. No a tento projekt vznikol, boli sme vlastne v holokauste a ja som veľmi rada, že som mohla zoznámiť sa vlastne s mladými zdravotne postihnutými, ktorí sú veľmi aktívni. My veríme, že nestačí len ľudí zobrať do tých koncentrákov, ale treba s nimi rozprávať, a treba ich vzdelávať, a treba sa ich pýtať na názor. Osvienčím je miesto, kde zomrelo násilnou smrťou 1,3 milióna ľudí. To je viac, ako žije v Bratislave, viac, ako žije v Prahe. Potom to prišlo na Židov, potom to prišlo na telesne postihnutých, potom to prišlo na homosexuálov, potom prišlo na policijských protivníkov a zrazu bol ohrozený takmer každý. Keby som žila v tom období, tak pravdepodobne skončím tiež v prímavej komore, nakoľko som zdravotne postihnutá. Jednoducho to je hrozné, pretože ich smrť bola úplne nezmyselná a preto si myslím, že je dôležité toto zažiť. Je potrebné veľmi, veľmi precízne vysvetľovať deťom, mládeži, aký je rozdiel medzi vlastenectvom, extrémizmom, aké má prejavy extrémizmus a hlavne dopady. To znamená, aký je veľmi nebezpečný. Nielen, že si neveríme vlastným inštitúciám, vlastnej vláde, vlastnej polícii, vlastnej armáde, ale neveríme si my navzájom. A toto si myslím, je to najhoršie, čo môže byť. Väčšina extrémistov je presvedčených o tom, že bojujú za právo, spravodlivú a správnu vec. A v rámci toho boja majú teda ale právo definovať skupiny, ktoré sú proti ním a likvidovať ich. Že extrémizmus sa v niektorých častiach tvári ako vlastenectvo. Ako je možné, že medzi zdravotne postihnutými vzdelanými ľuďmi aj mojimi priateľmi, ktoré na Facebooku, sú zástancovia rôznych radikálnych režimov, či už z minulosti alebo zo súčasnosti? Nenávisť je rovnako prítomná u ľudí s nižším vzdelaním aj medzi vysokoškolákmi. Je to neuveriteľné, že niečo takéto sa mohlo stať a myslím si, že treba práve takýmito besedami a stretnutiami o tom rozprávať, takéto zverstva už neopakovali. Moja spontánna reakcia bola, že som sa pozrela hore a opýtala som sa Boha, či ho to, že s nami baví.